sme tu. A vybral si tu najkrajšiu cestu? Hej, neplač. Už mám teraz dosť. Bratu, čo robíš? Veď to je jedno, ako vyzeráš, hýba je. Tebe hej, možno, ale nie. A som rád, že sme išli. Takýto čerstvý vzduch je najlepšie, čo môže byť. Hej, je to taký ťažký vzduch. Teraz sme vyrazili. Čo, už nevládzeš? Nie, že nevládzem, ale mám dosť už. Povedz to prežiť, ja sa bojím, poď. Čo ti je? Taký vták iba, alebo čo plačeš hneď? To je potom v pohode. Boli za autom radšej. Čo sa To dusí? je strašná štreka, fuj. Mohli tak drhneš, máš 28 rokov a čo už nevládzeš? Ako keby si fajčil Malbúrky 3 krabičky denne. Trošku som pribral, vieš, a dlho som nebol na turistike. Ako, tak asi neprejdeme. Nepočúva, veď, ale to je... Čo robíš? Tu normálne sa dá obísť okolo toho kameňa. Kokos, ako som sa udral na terampe, ale budem vedieť aspoň na budúce, že sa to dá obísť. Bratu, ja si musím oddychnúť, čo si? Ja to s tebou sa nedá nikde ani ísť. Hlavne, že si zabúdaný na 4-krát, ako keby ideš liesť po skalách. Hýbajú tu, že odpočívadlo, oddychneme si trocha. Ale to je nekonečný príbeh toto. A ja som jedol ráno ten šalát a netreba srať. Ja, čo sa čuduješ? Čalát si napíjal s gránkom. Vydržíš chvíľočku, tu už je odpočívadlo, tu sa vysereš niekde. Ale čo si to, ja nebudem vedieť toto urobiť. Ja musím byť v kľude na záchode. Sa nikto tu není, vlezte, sme tu sami, v pohode, nestresuj. Kamo, to je na malé. No, tak sa konečne najeme už, ustáť sa. Kde si už toľko? Či jebe, to kde sa vysral? Rovno pri pitnej vode? Prečo si nebol niekde inde? Kámo, veď, to si doma ľudia napúšťajú vodu. Čo bliekaš, teraz sa mi zase sradne, ja som v strese. Počuj, Ondrej, poď už, lebo ľudia idú, čo sa obletá? Dobre, ale ja si idem ešte aspoň riť prepláchnuť. Vypadni odtiaľ, ti vravím. Tam ľudia pijú vodu, čo si už retardovaný, ťahaj sem. Dobre, idem. Zobral som aj pre teba dačo. To ja mám svoje veci. Tu má testosterón. Magnézium na tie krče, čo si mal. Uj, to je čudné, že sereš každú chvíľu. Videl, ako môžeš zapíjať tresku radlerom. Dobre, staraj sa o seba, ty farmaceut. Lepšie ako v tvojom veku 30 kg nadváhu mať. Čo robíš? Či nevieš chvíľu obsedeť? Tam si sadni, tam z tých tabletiek ti drbe. Potom to, čo si ty zložila všetko, tak sa čudujem, že sanitku nevoláme. Napiť troška. Ty si robíš srandu však?